Znova 11. január 2020, kopec, možno nezajímavý výhľadmi, ale názvom, volá sa Perina a je tu aj Podperina ešte. Takže toto je 609 metrov nad morom, je to nad obcou Dúbravy. No, Perina ako Perina, spáva by sa na takéto Perine nechcem, ale možno tu spáva Perinbaba. Takže 609 metrov nad morom, Perina, no a výhľady možno, ale tak veľmi málo a vybrali sme sa práve preto teraz, že možno cez tie 100 kúsok vidieť, ale v lete to nebude. Zajímavý je ten názov, čiže Perina, 609 metrov nad morom, je to vraj detvianské predhorie, vraj tu kedy bola ste sopka skôr ako na Poľane, že tu začínali tie prvé výbuchy sopiek. Je tu ešte aj kopec Švošť, Perina, ešte je nejaká Ježová. Takže takto to tu vyzerá, tu býva Perinbaba, Perina je krivá. Tak ešte musím nájsť kešku a bude to wow. Takže aspoň vieme, že to tu existuje a uvidíme aj na tú kešku. Čiže takto to vyzerá, to je vrchol Periny. A pozrieme sa aj na Poľanu, ale uvidíme, je to 900 metrov od cesty. Ale je to aj malý stupáčik, čiže Perina, 11. január 2020. A dej pod Perina, tam samozrejme nejdeme. Takže to je bolo tak na pamiatku, že takéto niečo tu existuje. Takže ďaká spolucestujúcim za výlet a samozrejme Pánu Bohu za príležitosť takto ísť von v januári.